Mestský rozhlas či sirény, to všetko je pre obyvateľov mesta dôležité. Potrebné oznamy a informácie sa práve vďaka mestskému rozhlasu, lepšie povedané vyrozumievaciemu systému, dostanú k vám všetkým. O tom, že pôvodný systém bol už na konci svojej životnosti a mal prejsť komplexnou rekonštrukciou, sme vás už pred časom informovali aj vo vysielaní Bánovskej televízie. V roku 2023 bol vybudovaný nový bezdrôtový vyrozumievací systém. Ide o bezdrôtovú verziu mestského rozhlasu. Aktuálne prebieha jeho testovacia prevádzka a nastavovanie. A práve preto pracovníci mesta potrebujú vašu spoluprácu, aby boli všetky reproduktory správne natočené a nastavené. Nakoľko sa nám množia viaceré podnety od občanov ohľadne zlej zrozumiteľnosti, vysokej intenzity hlasitosti alebo nízkej intenzity, chceme občanov poprosiť, aby pri nahlasovaní týchto nedostatkov, okrem ulice, na ktorej sa nedostatok vyskytuje, nahlásili aj číslo, ktoré je uvedené na skrinke bezdrôtového rozhlasu. Hovoríme presne o tomto čiernom čísle v rohu skrinky nového systému. Keďže na stĺpoch aktuálne môžeme vidieť stále aj reproduktory pôvodného mestského rozhlasu, ktorý je ale aktuálne už odpojený, treba ich pri nahlasovaní nedostatkov rozlišovať. Každá jedna jednotka tohto vyrozumievacieho systému je vybavená bezdrôtovou jednotkou, ktorú občania poznajú podľa antény, ktorá s nej trčí, a jedným alebo dvoma reproduktormi. V pravom dolnom rohu je uvedené aj číslo uvedenej jednotky, ktoré by sme potrebovali poznať v prípade reklamácie. Reklamácie je možné nahlasovať na mestskom úrade, konkrétne na telefónnom čísle 038 7629 148. Na toto číslo môžete nahlasovať nedostatky iba v rámci pracovnej doby. Ideálne riešenie je tak kedykoľvek kontaktovať pracovníkov pomocou e-mailu osvetlenie@banovce.sk. Ako telefónne číslo, tak aj e-mailovú adresu môžete rovnako použiť aj pre nahlásenie porúch verejného osvetlenia. V prípade, že poruchu osvetlenia chcete nahlásiť vo večerných a nočných hodinách a nepoužívate e-mail, môžete tak urobiť aj na čísle mestskej polície 159. Pri nefunkčnom osvetlení treba aktuálne nahlásiť ulicu a približný popis, v ktorej časti sa táto lampa nachádza. Vaša pomoc a spolupráca je pri nastavovaní systému potrebná a nezabúdajte, že čím skôr problém s novým reproduktorom či chybným svietidlom nahlásite, tým skôr bude odstránený.